Ďakujem, môžete sa posadiť. Milá nevesta, milý ženích, svedok, rodičia, svadobní hostia. Manželský vzťah treba brať s plnou vážnosťou. Dokonca si myslím, že ktokoľvek zneužije túto inštitúciu, by mal za to zhorieť v najtemnejšom pekle. To mi dá iste za pravdu každý. Obzvlášť ženích. Takže, milé dámy a páni, mám pre vás šokujúce odhalenie. Alex Caldo a ja... Kde je ten krpatý šikmóky klamár? Slečná, vy ste si pomýlili svadbu. Kikuška, to čo máš na sebe? Prečo si v bielom? On neprišiel. Sľúbil a neprišiel. Nechal ma tam stať pred oltárom. Krivohúbý požerač cvrčkov. Ale ty sa vydávaš? Bez môjho súhlasu? Ale nie, ja som ho chcela zachrániť, ale on ma podrazil. Totálne ma znemožnil. Ticho! To, Nio Lang. Ja mu to nedarujem. Poď von! Pustal sa mi ako chlap! Ale šiel k zubárovi. Áno, tak to robil zbytočne. Pretože dnes o všetky zuby príde. Je to chlap! Ja som to vedel! Tak ja ti nie som dosť dobrá. Ty nielenže neprídeš, ešte si berieš aj chlapa? Kikuška! Kika!